Ahojte, práve sa nachádzame na Horehroni v Nízkych Tatrách a práve sme uprostred tréningu Summer Muay Thai Camp, ktorý organizujem v roku 2009, je to 9. ročník, kde sa snažím dať šancu mladým ľuďom, deťom príležitosť trénovať thajský box, box alebo kickbox ako bojové umenie, kde to deti naplňa, motivuje. Kde som pôsobil od roku 2001, kde som držiteľom veľa medzinárodných ocenení, titulov európskych majstrov sveta, veľa titulov váži, ktorých som držiteľom. Z Tajska som si doniesol tento tréningový proces, že dvojfázové tréningy ráno večer, ktoré som si preniesol tu na Slovensko, na Helpu. Krásne prostredie, prírodu, kde trénujeme dvojfázovo ráno, večer, všetko, čo k tomu patrí, klinče, veľa behu, veľa sparingu, lapy a všetko, čo k tomu patrí. Sme tu každý rok, nájdeš nás tu, sleduj našu stránku Facebook Macho Arts Academy a nájdeš nás na Helpe. Vidíme sa budúci rok.